Zdar ľudia, moje meno je Odajska a dneska vlastne začínam druhú sériu Minecraftu mojich videí. Opäť to bude let's play, ale tentokrát to bude na serveri, ktorý je pre let's playerov. Ten server nemá konkrétny názov, ale my ho voláme Let's Playcraft. Majiteľ je NDCZ, ten má OPčko a dáva vlastne pozor, že aby sa tu dodržiavali pravidlá, aby si negrifovali dom a tak. Vlastne ten server je dač také ako Minecraft, hrávajú tu let's playery a je na whitelist, takže ak by vám poviem IP, tak sa sem nedostanete. Ak točíte, tak sa skontaktujte s NDCZ. Dobre, takže ja už som si tu postavil aj dom. Dobre, takže toto je taký základný dom vlastne. Ja mám čestky, tam už mám nejaké veci v tých čestkách. Potom, no tu mám vzácnosti. Toho tu mám veľa, lebo mám takých dvoch kamošov, ktorí hrozne veľa ťažia, ako úplne fakt. Oni viacej ťažia, ako si stavajú dom, takže oni toho veľa naťažili. Tak mi toho veľa dali, že keď sú Vianoce, tak samozrejme ja som im dal. Konkrétne sa volajú MT a Rulex. Takže akože chalani, ďakujem. Takže trošku si vám to tu teda ukážem, že vlastne takto sa vchádza do domu, brána. Tuto je teda ten hlavný dom, kde mám furnejsky, postele, čestky. Potom prejdeme do záhrady. Táto záhrada sa mi veľmi páči a netuším prečo. Tu mám takto seno, tu mám melóny, tu mám cocoa beans, potom tam tuto mi dačo robí sliepka, ale ja tu nechcem, takže skap zemiak. Cocoa beans, tuto sugarcane, zemiaky a mrkva, aj tekvice tu mám. Potom sa presúvame ďalej a to je semo. Tu pestujem netherwarty a mám tu farmu na sliepky a na kravy. A nakoniec tu mám takúto väžu, ktorá sa mi podľa mňa veľmi podarila. Tuto mám zbrane, väčšina enchantnutých, lebo na tomto serveri už som našiel 3 spawnery. Toto nemám nejak moc toho. Čakaj, sa pôjdem pozrieť teda hore. Tu máme takéto schody. To je zase sliepka. Som omylom tie sliepky raz vypustil, som nezavrel ohradu a všade tu boli. Všade tu sú ešte, ako vidím. Takže naozaj nádherný výhľad. Čo? Tam si tak dostáva dom. Ja. Prvýkrát vidím. Tak na to sa pôjdeme pozrieť. Tam má dom Rulex. Aj tam sa pôjdeme pozrieť. Tuto už je to moje. Takže pôjdeme dolu. Už najprv sa pôjdeme pozrieť na Rulexov dom. Stále mám tieto vajíčka. To je Rulexov dom. Tuto má enchant table. To elixíruje. Tuto má čestky. Nič brať nebudem. Tuto má netherwarty, postele. A tuto má ešte taký sklad menší. Dobre, a teraz som sa chcel ešte pozrieť na tam ten dom, čo tam Dagdo asi práve začal stavať, lebo ešte pred hodinou, keď som tu bol, tak som to nevidel.
nejak som skúšal si dať aj 1.4.6, lebo som sa dopočul, že vraj tam fungujú ohňostroje, ale neviem ako, takže ja neviem zaručiť, že či je to na 100% alebo nie. Začína sa stmievať, ešte, že mám dobre vyenčantovaný meč. A to asi títo dva chalani dačo stavajú.